Berry! To je šéfka? A to nepoznáme. To je voľaký kukláč. Dobre, nech sa hanbí. Detko, zopakuj scénu. No, tak to bývame. Dedo, čo majú Slováci? Ukáž. Teraz je, víš to? Neukážeš? Na piči. Žiaľ, veľa Slovákov. Ty si ako Adam. Mám. V páke. Tu chrápe dedo, dole. Bojí sa, čo žerú chudobní Slováci, pašteku. Tu chrápem ja. A vraj dosť dobre, občas, nie stále. Pomerne slušne, Ďuri, môžem povedať. Silvo, Koho je to? Serbia, Iváňuška, Carbáťuška z Dolnej Ždáne. Ja som mal hen tam, ne? Ktorú urazili v športových novinách. Áno, Majky z Kremnice. Tu chrápe pán Stanley z východu. Tu chrápal jednu noc jeden mladý, ktorý nevydržal. Komu niekto pomohol. A to je v podstate všetko. A to je všetko. A tento pán sa tu stále obžiera. No, porad to ríkam. Dobre, dobre. Niečo tam musí byť také. Čo to máš teraz na stole? Nie je to okorenené. Škoda tých paradových, že už končia. Takže pani Slováci, takto sa žije v Poľsku. Ešte by som rád poukázal na jeden detail. To je Ričiho. A tieto svetlá, To je naše. To je Ričiho To správa. je naše, nie jeho. krásny nový televízor tu máme. To je Ričiho dennodenná správa. Capni mu po hlave. Prejdeme ďalej. Naša krásna kuchyňa. Ladnička plná žrádla. Riči, počúvaj, prepáč, napadla ma kravina, ale ja si budem to naše. Toalety. Až 3 sprchové kúty. Až 2 toalety, ktoré nemá kto zavrieť. No a to je všetko. Tí tu šéfku obľúbujú tam už traja. A kvôli tomuto pánovi Raz, dva, tri. a kvôli cenzúre je to tak, Neprešlo ako to je. video s naháčom. Pozdrav Tak. maminku, aspoň ty, keď Boris nechcel. Pozdravujem všetkých, ktorí to budú pozerať. A svoju maminku nie? A to budeš kde posielať. Tebe na mail. Dobre, poďme ďalej. Ja svoju maminku pozdravím. Ale teraz. No to budú všetci, ktorí pozdravujú, nech pozdravujem všetkých. Čo ešte mám povedať, nejakú básničku? Počúvaj, keby to bolo naopak a ty sa ma pýtaš, či mám pozdraviť Euku, tak ja by som mu ešte vyboskával cez... Áno, veď tak, no pozri sa, mám školenie teraz. Veď ja vyboskávam. Nie do takého tohto, vieš, Dobre, kde to dobre, pôjde. dobre. No. Na stráž. A ako sa volá? Nie Hedvígu, ale... Počkaj. No, Pozdravuje takisto maminu. no vidíš. Včera kúpil nožik, už je frajer. Už je frajer. Ale takto plný stôl, takto si žije Komu je zle? Slovák Komu je v zle? Poľsku. Boris, Ivan, Kolegu syna točil zahraničného. Serbia, ostatní sú v práci a ja tiež. Pán inžinier zo Serbie.
Silvo, aspoň pozdrav pošli. Usmej sa aspoň. Pozdravljam sve u Srbiji. Vidíš? A Slovákov nie? Aj Slovákov. Sve, ja sam morao všetky. Ja sve to je všetci. Jaj, My si myslíme, že To som sve nerozumel. to je svoji a sve to je všetci. to som nerozumel. Ešte sa máme veľa čo učiť. Čo ti ešte tam chýba do toho No, videa? Ružomberok, Dolná Ždáňa, alebo naopak, Dolná Ždáňa, Ružomberok. Výsledok? A vy ste si nemysleli, že my sme nejakí anielici, no tak dáme si aj toto občas, no. To je toho. Harnáš. A ten výsledok? Harnáš. Výsledok čoho? Aha, Halkáč. No výsledok fotbalu, ty Julo. No, fotbal sme vyhrali. Akorát Ždáňa, nie, Dolná Ždáňa má povedať. Hlboko To ťa je urazili. podstatné. No, hlboko. Urazili moje lokalpatriotické zmýšľanie, alebo ako to mám povedať. Som mi jazyk zapol. Aha, to si sa dobre si sa vyjadril. Úplne perfektne. Toto je procedúra pred No. pitím piva z plechovky. Tak, tých procedúr dennodenne je viacej. Tých umývania rúk a ostatných vecí. Jo, ešte si zlomím niekedy. No tak, máme svoje zásady, že jo? Jasné. Každý máme niečo. Bez výnimky. No. Toto sa nazýva harnáš a to používame ako liečivo, keď nejdeme do práce. A toto používa Borisko. Chlapci, to vám nikto nezažerajú. Naša výborová. No, To nikto nebude dožierať. Nech sa na tom zabavia, no čo už. Na zdravia. My vyliečení alkoholici, hej. No. Tak, vyliečený ako vyliečený. Kamera mi ukazuje, že sa mám napiť. Hádam mi neveria, že na zdravie. To si ja pozdrav. Reklama. Daj to už na iného.